Шосе гаси чили, шосе робили, же се нам тен пиво, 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 варе с горе нехали. Дякуем, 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 приятели, дякуем, дякуем. Vážení členovia dobrovoľného hasičského zboru v Krivom. Je mi veľkou cťou, že vám ako veliteľ dobrovoľného hasičského zboru môžem oznámiť, že náš zbor sa rozrastá o nového člena. Stáva sa ním Šimon Kováč. Na jeho počesť poprosím trikrát zdar. Zdar! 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 Ďakujem. Vážení členovia, musím vám oznámiť, že Šimon Kováč prešiel všetkými previerkami v požadovanej kvalite. Dokonca jeho skúška odvahy bola jednou z najťažších v histórii nášho zboru. Takže diplom, diplom, diplom. Vážený Šimon Kováč. Dovolte mi, aby som vám ako veliteľ dobrovoľného hasičského zboru v Krivom odovzdal tento diplom, ktorý vás oprávňuje k tomu, aby ste sa stali plnoprávnym členom nášho slávneho hasičského zboru v Krivom. Ďakujem. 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 Je mi cťou. A najmä by som sa chcel poďakovať cteným členom útvaru DHZ za to, že mi ako policajnému dôstojníkovi... Môžeme prejsť k hlavnému bodu nášho programu. Ešte nás čaká čítanie stanov. Ďakujem.